Na kraji dediny bývala chudobná rodina. Otec postavil neveľkú chalúpku a obrábal role. Žili v chudobe, ale boli spokojní a šťastní. Jedného dňa sa otec nevrátil z lesa, kde pracoval ako drevorubač. Po otcovej smrti sa do chalúpky vkradla bieda. Často nemali čo jesť. Mlieko krasule, jedinej kravy, čo mali, zachránilo Janka a jeho matku pred hladom. Na Jankove šaty pribúdali stále nové záplaty. Blížila sa zima a matka nemala ani groš na topánky pre Janka. Jedného dňa Jankova matka zúfalým hlasom povedala: Musíme predať kravu. Ráno pôjdeš na jarmok a skúsiš ju predať. Pousiluj sa za ňu priniesť čo najviac peňazí. Možno nejako prežijeme zimu. Na druhý deň Janko obriadil kravu, matka nadojila posledný hrniec mlieka a rozlúčila sa s milovanou krasuľou. Janko vyleštil zvonček na krasulinom krku, okolo rohovu jej priviazal šnúru a zaviedol ju na jarmok. Dlho kráčali vo veľkej horúčave po pieščitej ceste. Slnkom vyhriaty piesok pálil bosé Jankove nohy. Kúpi niekto moju krasuľu, uvažoval Janko. Pri mestskej bráne stretol čudného starca. Veľká snehobiela brada sa ligotala na bielých starcových šatách. Kúpim si od teba krávu, povedal starec Jankovi. Nemám peniaze, ale môžem ti dať tieto čarovné fazuľky. Buď odvážny, vezmi fazuľu a získaš viac, ako sa nazdáš. Kým si Janko stihol uvedomiť, čo sa práve udialo, starec aj s krávou sa stratil za bránami mesta. Janko sa so strachom vracal domov. Prišiel o kravu a v rukách má len niekoľko fazuliek. Čo povie na to mama? Z čoho budeme žiť? Keď ho matka uvidela, už z diaľky tušila nešťastie. Nemyslela si však, že Janko mohol predať krasuľu za niekoľko fazuliek. Na môj veru, to je začarovaná fazuľa, povedal Janko. No rozčúlená mama ju vyhodila von oknom pred dom. Ráno Janka prebudil hlasný spev vtáčika. Bol neobyčajne vzrušený. Za oknom rástla fazuľa. A nie len tak obyčajná. Bola obrovská, veľká ako strom, po ktorom možno liesť až do neba. Janko veru dlho nerozmýšľal. Vyskočil z postele a bosý začal liesť po konároch fazule. Obrovské fazuľové listy ho chránili pred pádom. Odrazu uvidel pred sebou mraky a medzi nimi sa črtali múry nádherného zámku. Štíhle veže a brána s mrežou. Bol to celkom neznámy rozprávkový svet. Janko si s údivom všimol, že sa vôbec nebojí, že môže zoskočiť z fazule a bežať po ceste vedúcej do zámku. Zoskočil teda z fazule a rozbehol sa k bráne. Keď sa dostal k ťažkej bráne, uvidel starca, ktorý mu dal čarovné fazuľky. Okolo neho žiarila zvláštna žiara, ktorá mu dodávala ešte tajomnejší výzor. V jeho prítomnosti sa Janko cítil istejší a potlačil obrovskú bránu.
Ocitol sa pred ťažkým závesom, spoza ktorého bolo počuť čudné zvuky. Janko odtiahol záves a uvidel miestnosť, v ktorej pri bohato naloženom stole sedel strašný obor a napchával sa stále ďalšími kusmi mäsa. Celý stôl pred obrom bol preplnený pokladmi. Odrazu Janko zbadal hneď pred sebou sliepku. Sliepka každú chvíľu zniesla vajíčko. Bolo zlaté, ktoré hneď spadlo k zlatej harfe a z tej sa ozývala opojná melódia. Och, keby som mohol mať z tých veriec zlatá aspoň jedno zlaté vajíčko. Prestali by sme hladovať, kúpili by sme naspäť krávu a opravili dom, pomyslel si Janko. Obor však stále hodoval a rukou rozhrňal hrbu zlatých peňazí. Napokon, opojený vínom a unavený obžerstvom, zaspal pri stole. Hlasitý chrapot prebral Janka, ktorý takmer zaspal pri závese. A zase sa objavil starec. Janko pocitil príliv síl a odvahy. Vyleziem na stôl a vezmem si aspoň jedno vrecko zlata, pomyslel si Janko a starec súhlasne kývol hlavou. Janko na prstoch vyliezol na stôl a schytil veľké vrece plné zlata. Bolo neobyčajne ľahké. Keď Janko videl, že obor si položil hlavu medzi mísy a chrápe, pozorne sa poobzeral po miestnosti. Čo si ešte vziať? Sliepka znášajúca zlaté vajíčka sama zoskočila zo stola a rozbehla sa k Jankovi. Vezmi si ma, zakotkodákala hlasom, ktorému sa nedalo odolať a už sedela pod Jankovou pazuchou. Zlatá harfa, povedal Janko. Aj tu si musím vziať. Nikdy som nepočul také krásne melódie. Janko, obložený pokladmi, ticho odchádzal z izby. Len čo však prebehol cez bránu zámku, začul hlasný rev uháňajúceho obra. Obor ho už takmer držal, keď sa zase objavil starec. Čarovnou palicou zadržal obra. Janko dobehol ku konáru fazule a začalo sa šialené spúšťanie po skrútených výhonkoch rastliny. Obor neznášal porážku. Naďalej naháňal Janka, lebo chcel získať stratené poklady. Janko sa spúšťal čoraz rýchlejšie. V ušiach mu svišťal vietor. Všetko okolo neho sa vírilo a obor už bol na dosah ruky. Keď sa Janko blížil k zemi, začal kričať na mamu. Mama, podaj mi sekeru, chytro, chytro! Čarovná sliepka sama pristála na zemi. Zlatá harfa sa divu nerozbila, keď ju Janko vypustil z rúk. Chytil ju starec, ktorý sa zjavil na zemi. Vrecko, plné zlatých peňazí, ťažko dopadlo ku kmeňu veľkej fazule. Janko schytil veľkú sekeru a rúbal ňou fazuľový peň. Často pomáhal otcovi v lese, preto sa ňou vedel výborne oháňať. Obrovská fazuľa sa dala ľahko vyrúbať. Obor bol ešte vysoko, keď vyťatá fazuľa s rachotom dopadla na zem pri rybníku. Obor zmizol v hlbokej vode. Matka s obdivom pozorovala Jankovú námahu. Ešte predlho sa díval na rybník, či sa z neho nevynorí obor a nevezme mu poklady. Voda však bola pokojná
a Janko si konečne s úľavou vydýchol. Obrovská fazuľa, zaberajúca priestranstvo od domu až po rybník, pomaly mizla. Po chvíli po nej neostalo ani stopy. Teraz konečne Janko pozrel na mamu. Veľmi sa tešila synovi z oblakov. Tešila sa aj pokladom, ktoré tak nečakane prišli s Jankom z fazule. Od tých čias im sladká hudba vyplňala čas. Sliepka sa pyšne prechádzala po novom, obyčajnom dvore a prirodzene znášala zlaté vajíčka. Všetci rýchlo zabudli na strašného obra z tajomnej krajiny a žili v dostatku a pokoji. Janka odvtedy volali Janko Fazuľa. A starec? Hovorí sa, že ho odvtedy nikto nikdy nevidel a ostal už iba v poverách a rečiach druhých.